Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu a to bude video pre čašníkov. Dnes sa naučíme iba základné veci. Možno potom bude nasledovať ďalšie, kde by sme si povedali tie také maličkosti, ktoré ešte ma napadnú. Takže, Deutsch für Kellner. Čašník sa povie Kellner, der Kellner. Ak to pozná niekto, to si bude chcieť objednávať, tak aby vedel Kellner bitte. Áno. Takže, prvá vec, ako pristúpite k hosťovi? Hosť sa povie der Gast. Der Gast, hostia, die Gäste. Dám dve bodky na A. Takže, čo, akými spôsobmi rôznymi sa môžem opýtať hostia, čo si dá, čo si praje? Základná taká klasická čašníková otázka je Was wünschen Sie? Čo si prajete? Was wünschen Sie? Was wünschen Sie zum Essen? Čo si prajete na jedlo? Was wünschen Sie zum Trinken? Čo si prajete na pitie? Ďalšia otázka môže byť Was darf es sein? Was darf es sein? Neviem, či by som to povedala hneď ako prvé. Možno by som sa opýtala už ak som, a zákazník hovorí Bitte ich möchte die Speisekarte oder Tageskarte oder das Menü. Áno, prajem si jedálny listok. Alebo ešte vám môže host povedať Ich möchte auswählen. Bude to kľúčové slovíčko auswählen, vybrať si. Ešte si, alebo ich wähle aus, vyberám. Tak vy poviete, ich komme gleich, prídem hneď. Čiže, a prišli ste druhýkrát k nemu, takáto situácia je. A pýtajte sa, haben Sie schon ausgewählt? Vybrali ste si už. Was darf es sein? Čo by to mohlo byť? Was darf ich Ihnen bringen? Čo vám môžem priniesť? Áno. Was darf ich Ihnen bringen? Takže ešte raz. Ich wähle aus, vyberám si. Wählen Sie aus, vyberte si. Haben Sie schon ausgewählt? Máte už vybraté. Ešte som tu zabudla to bestellen. Ešte sa môžete opýtať, was möchten Sie zum Essen, zum Trinken bestellen? Čo si chcete objednať na jedenie, na pitie? Čiže ešte raz. Was wünschen Sie? Was darf es sein? Was darf ich Ihnen bringen? Pozor, ak by ste chceli sa opýtať, či mu môžete niečo priniesť, čiže vidíte, že má cigarety, tak sa opýtate, darf ich Ihnen Aschenbecher bringen? Smiem vám priniesť popolník? Darf ich Ihnen Öl bringen? Smiem vám priniesť olej? Haben Sie schon ausgewählt? Máte už vybraté? Auswählen vybrať. Ďalšia varianta je Was möchten Sie bestellen? Was wünschen Sie bestellen? Čo si chcete objednať? Tuma. Môže to byť bez vás. Möchten Sie bestellen? Prichádzate k nemu prvýkrát. Chcete si objednať? Möchten Sie etwas? Niečo zum Trinken bestellen? Möchten Sie etwas zum Essen bestellen? V minulom čase bude Haben Sie schon bestellt? Máte už objednané? Haben Sie schon bestellt? Ak je vás viac čašníkov, nie je jasné, že či už má objednané. Haben Sie schon bestellt? Čo hovorí zákazník? Zákazník hovorí Ich wünsche, ich möchte, prajem si, chcem, alebo často povie Ich nehme, dám si. Nehme znamená vziať, ale v reštaurácii, ak hovoríme Ich nehme, znamená dám si. Čiže ich nehme eine Cola und, ja neviem, Fleisch, Rindfleisch mit Kartoffeln. Hovädzí meso so zemiakmi. Som nerozhodná, nepoznám túto reštauráciu, tak sa vás pýtam, ako host, können Sie uns etwas empfehlen? Môžete nám niečo doporučiť? Alebo Was können Sie uns empfehlen? Zase mám ďalšie kľúčové slovíčko. Empfehlen. Empfehlen, odporučiť. Čiže vy odpovedáte čo? Buď poviete Ich empfehlen.
Ihnen, odporúčam vám, ich empfehle Ihnen unsere Spaghetti. Ich empfehle Ihnen unsere Steaks. Alebo ich kann Ihnen unsere Spezialität empfehlen. Môžem vám odporúčiť našu špecialitu takú a takú. Ich kann Ihnen unsere Spezialität empfehlen. Alebo sa ešte vám môžete opýtať. Was essen Sie gern? Čo jete rád? Was ist Ihr Lieblingsessen? Čo je vaše obľúbené jedlo? A ja poviem, ich esse gern Gemüse. Jem rada zeleninu. Tak vy poviete, ich empfehle Ihnen salát. Všetky tie jedálne listky sú rôzne, čiže naozaj vy sa musíte ten jedálny listok naučiť a podľa neho potom... Ale toto je taký základ, ktorý sa zíde každý. Dobre, ideme ďalej. Čiže máme, objednané. Čo tam ešte môžem povedať? Môžete sa pýtať, veľké zose wünschen Sie, akú omáčku si prajete, wünschen Sie, dajme tomu pomes, mit ketchup, oder mit mayo, wünschen Sie, keď mu dávate niečo na výber z tohto jedálneho lístka. Čo táto veta je, ak od vás pýtajú špajzekarte a vy chcete povedať, alebo niečo od vás chcú, napríklad Salzstreuer, to už máme video, tam si už pozrite v kuchyni video. Ak od vás chcú solničku, Aschenbecher, Zähne, Stecker, ak od vás chcú proste niečo a vy poviete ich bringe es gleich, prinesiem to hneď. Ale pozor, toto S je väčšinou pre niečo, čo je das. Čiže das menu, tak ich bringe es gleich. Ale die Speisekarte, die by malo byť sie. A to, čo je der, tak by bolo ich bringe ihn gleich. Ale toto môžem tak ako vo všeobecnosti povedať, že prinesiem to hneď. Ich bringe es gleich. Alebo sofort. Gleich a sofort obidve znamenajú hneď. A teraz ja som host a zaujíma ma, wie lange dauert die Vorbereitung? Ako dlho trvá príprava? Wie lange müssen wir warten? Alebo wie lange muss ich warten? Ako dlho musím čakať? A vy mi poviete, das Essen ist, buď gleich, fertig, je hneď hotové. Das Essen ist in 15 Minuten, in 10 Minuten, in 5 Minuten fertig. Fertig, hotové. Aha, jedenie je o 15 minút hotové. Hotové. Teraz prinášate to jedlo a nepamätáte si, tak sa pýtate, für wen ist die Suppe? Für wen ist Rindfleisch? Für wen ist, neviem čo, pre koho je polievka? Alebo sa môžete opýtať, ist die Suppe für Sie, je polievka pre vás? Alebo prinášate a hovoríte, hier ist Ihr Essen, hier ist Ihre Suppe. Vaš, vaše, vaša, Ihr, pozor, to čo je der a das bude Ihr, a to čo je die bude Ihre, Ihre Suppe, aber Ihr Essen, hier ist Ihr Essen. Hier ist Ihre Suppe. Dobre, poďme ďalej, musím zmazať. Prepačte, vidíte, lebo je toho veľa. Čiže zmažené a ideme ďalej. Prinesli ste jedlo, povedali ste hier ist Ihr Essen a poviete guten Appetit, alebo ich wünsche Ihnen guten Appetit. Vieme, že všade sa možno hovorí aj niečo iné. V Nemecku, v Rakúsku sa hovorí Mahlzeit. Áno, v čase jedla. Aký kraj, je možné, že budú odchýlky, hochdeutsch by to malo byť, guten Appetit. Áno, guten Appetit. Takže, vieme, že host je a teraz už vieme, že zjedol. Takže vy prichádzate k nemu a pýtajte sa, či mu chutilo. Chutiť sa povie schmecken. S tým
ste sa už mohli stretnúť aj vo videách pre opatrovateľky. Nikdy sa nepýtame šmekenzy, chutíte aj my ich šmeke. Ja chutím, zapamätajte si to prosím, to chutí, es schmeckt. Čiže ak sa pýtam v čase, keď on je, pýtam sa schmeckt es, chutí to. Ale ak dojedol, tak sa pýtam hat es. A teraz, ak chcem ešte Ihnen, vám, geschmeckt. Hat es geschmeckt, alebo hat es Ihnen geschmeckt? Chutilo? Ja odpoviem, ja, es hat geschmeckt, das Essen war lecker. Jedlo bolo výborné. Ešte sa chcem opýtať, chcem nenapadne sa zobrať tanier. Kann ich den Teller nehmen? Kann ich den Teller nehmen? Môžem zobrať tanier. Kann ich das Glas nehmen? Kann ich das Essen nehmen? Môžem niečo zobrať? Zobrať? Oni povedia na Deutsch, samozrejme. Möchten Sie noch etwas? Wünschen Sie noch etwas? Prajete si ešte niečo? Möchten Sie noch etwas? Ešte niečo? Pozor na to dentele, štvrtý pár. Áno. Kann ich Ihnen noch etwas anbieten? Dáme si ešte jedno kľúčové slovo a budeme končiť. Anbieten, ponúknuť. A od toho mám podstatné meno das Angebot, čo je ponuka. Pýtam sa, darf ich Ihnen noch etwas anbieten? Smie vám ešte niečo ponúknuť? Alebo kann ich? Darf ich? Smiem. Kann ich? Môžem. Kann ich Ihnen noch etwas anbieten? Môžem vám ešte niečo ponúknuť? A ja sa ho pýtam, welche Kuchen haben Sie? A vy hovoríte, wir haben im Angebot. Máme v ponuke.